Čaute ľudia, vítam vás pri novej sérii z Minecraft Hardcore. Táto séria bude bežať celé leto a áno, asi nemusím vysvetľovať, čo to je hardcore. A dajte mi like, odber, užívajte sériu, takže poďme rovno na to. Dám si tu single player, vytvorím nový mod, či world, nový svet. Takže nazveme ho letný hardcore. Môže byť a musíme to nastaviť na hardcore samozrejme a poďme na to. Dúfam, že mi to tam hodí nejaký dobrý biom, ja mám rád také akaciové stromy. OK, čiže už nám toto teda vytvorilo svet a som v džungli, čož není zlý biom. A asi si najprv zoberiem trošku dreva, urobím tu crafting table. A tento strom je celkom vzácny, či není? To je nejaký špeciálny strom. Toto som ešte nevidel v živote, že by to takto rástlo pod vodou. Ja teda nie som v Minecrafte moc dobrý, som dosť, ale toto neznamená, že je tu niekde pod mnou nejaká jaskyňa alebo také niečo? No, možno trepem hovadiny. OK, dám si tu crafting table, vytvorím sticky, urobím pompáč, tu proste nechám polku stromu levitovať. A nikomu nebude vadiť. Okay, trochu si tu urobím poriadeček v inventári. A rád by som našiel ovce alebo villageu. Neviem, či v tomto biome môže alebo nemôže byť dedina. Ale neviem. A to... tak tu je hromada vecí. No ja nechcem spať pod zemou, sakra. Teoreticky možno bude celkom dobre spať pod zemou, lebo ja môžem... Nie, vlastne nespať pod zemou. Lebo ja môžem byť pod touto horou. Vnútri tejto hory. A to znamená, že by som mohol nájsť úplnú hromadu ironov. Zoberiem ešte trochu uhlia. No. Už mám taký pocit, že začína byť ráno, takže poďme hore. Položím tu crafting a urobím si len velice rýchlo. Toto helmu urobíme. A boty nepotrebujem a urobím si kýbel. Tak. Hodím to na seba a poďme von. Let's go! Ja som si ani nevšimol tú dedinu asi do poslednej sekundy, jak tu som. Ja tu proste idem. Ja tam kúkam obidvomi očami na to armadillo. A predo mnou tu je dedina. Toto je čo zas... Prečo tu mám dneska také úplne divné domy? Čo je toto reálne za dom? Sú tu pred ním 4 kolíky. To je kostol. A je tam aj ten varič. Varič poiznu. Som ešte nebol, tuším. Samozrejme, že nebol. Všetko si tu zoberiem úplne proste. Ucigánime. A je tu čestka a v nej je chleba. Toto je podľa mňa dedina Johna Marianka. Samý chlebo. Bundle. Tu je... To je kováren, ne? To je kováren, prečo tu není čestka?
Tu by mal byť obsidian a železo. Není tu nic. Ja som práve dneska... Ja som prisám, v živote som nevidel kováreň v tomto savanskej dedine. Kostol, ani knižnicu. Ty kokos, dneska by som mal mať 300 achievementov, že objavil nový dom. A to bude asi všetko, čo sa týka tejto dediny. A teraz nájdem ovce, potom čo nájdem dedinu. To je fakt úžasné. Perfect. Potom som preskúmaval a našiel som teda armadillo a robil blbosti. Budú občania a ne tu žerať travu na kopcoch. Tak ovce musia proste byť hrdí. Hrdé ovečky. Tak. Som chcel zabiť najprv golema, ale za prvé to je nebezpečné a za druhé mám hromadu železa. Takže si teraz namiesto zabíjania nebezpečného stvorenia postavím bezpečný dom. Ide sa stavať! Tak. No. Myslím, že tento dom je akože vážne úplne nádherný. Toto je najväčšia nádhera, aká kedy vznikla. Úplne nádhera všetkých nádhera. Teraz musím vybrať ale nejaké fajné stylové dvere. Čiže džunglové. OK, tie tam takže trošičku sadnú, ale úplne... Není to ono. A tieto? Neviem. Asi tam dám tie džunglové zatiaľ. Tie tam budú dokonalé. OK. Čiže máme tu... Skoro už sa blíži domeček do finále. A... Už iba... Jeden z posledných detailov, ktorý mu chýba, je samozrejme svietlo. Takže tu dám takto nad vchod, takto. Tak. Ešte tam ručiek, 1, 2, takto prese. Takto do stredu dám rebrík, 3 bloky, takto. Tuto takto zastávam, nech tu nemám diery. Takže tak, úžasné. Tuto je teda, čo sa týka prvého dielu, tak som urobil tuto takto nádherný dom. Tvar má ako, nebudem hovoriť čo. To určite nebolo na schvál. Potom tuto je z boku, zo zadu, z ďalšieho boku a spredu. Takže tak, dúfam, že sa vám video páčilo. Napíšte, čo by ste chceli, aby som urobil alebo postavil na budúce. Za mňa bude asi najlepšie, ak by som urobil nejaké tie farmy. Hoďte mi like, odber, prosím, strašne ma tým podporíte aj túto sériu. A mega si toho vážim. Aj zdieľajte, každý odber, zdieľanie, like ma úplne maximálne poteší, takže prosím, vážne, zabere vám to asi 2 sekundy, kým na to kliknete a nič vás to nestojí, takže šupnete to tam. Takže to je všetko, asi čus, vidíme sa u ďalšieho videa. Ne, nikam nejdem, dokým nedáš odber. Dobre, možno idem. Tak čus.